Tak dobrý podvečer ešte raz. Pani primárka už ma trochu uviedla, takže už asi viete, o čo ide. Ide o to, že v pupočníkovej krvi a v tkanive pupočníka a aj v amniovej dlani, ktorá je okolo placenty a aj okolo bábätka, sa nachádzajú kmeňové bunky, ktoré normálne sa vyhodia, zlikvidujú ako biologický odpad, ale je v nich množstvo buniek, ktoré sú schopné regenerácie. Sú to kmeňové bunky, nie toho krvotvorného typu. V pupočníkovej krvi sú teda hlavne tie krvotvorné, ale sú tam aj iné, ktoré dokážu zregenerovať cievy a ktoré dokážu zregenerovať nejakú ranu, ktorá je nehojaca sa. A tým pádom sa vedia využiť na takéto účely. No tak len v skratke sa predstavím, že máme spoločnosť, ktorá sa zaoberá práve výskumno-vývojovou činnosťou. Spolupracujeme s pracoviskami Slovenskej akadémie vied vo výskume preleukemických klonov v pupočníkovej krvi a spolupracujeme aj s akciovou spoločnosťou Beyond AS, kde majú výrobu radiofarmák. To sú také značené radioaktívne značené látky, ktoré pomôžu diagnostikovať niektoré procesy v organizme, ako sú treba nádory alebo sú to nejaké zápalové procesy. Takže snažíme sa využiť kmeňové bunky aj v takejto oblasti. No a okrem toho máme laboratórium, kde vyrábame personalizovaný veterinárny liek, to znamená, sú to vlastné kmeňové bunky, hlavne zvierat a mačiek, teda psov a mačiek, zvieratiek, ktoré potom zase, keď majú choré kĺby, tak hlavne v tejto oblasti ortopedickej vieme po namnožení tieto bunky veterinári vedia podať do kĺbov a vedia tak odstrániť práve tou ich regeneratívnou schopnosťou napríklad nejaké dysplázie, artrózy, bolestivé stavy a tak ďalej. A tiež aj zápaly sa s tým vedia stlmiť. Takže aj pri určitých autoimunitných ochoreniach ako je reuma alebo nejaké iné autoimunitné ochorenia, rôzne atopické ekzémy alebo rôzne astmatické stavy alebo kašle chronické a podobné veci. No a okrem toho máme laboratórium, ktoré dostalo povolenie ministerstva zdravotníctva práve na prípravu a spracovanie ľudských tkanív. A čiže toto zdravotnícke zariadenie je schopné pripraviť, spracovať tieto tkanivá, ktoré už vlastne to bábätko viac nepotrebuje. Takže tieto tkanivá vieme spracovať a vieme využiť na liečbu, ktorá sa už ukázala, že je účinná. To znamená, keď ich dieťatko už nepotrebuje a viete, že existuje spôsob, že si môžete dať uložiť vlastnú pupočníkovú krv pre vlastné dieťatko, viete darovať pupočníkovú krv pre účely medzinárodnej výmeny na transplantácie krvotvorby, keď majú deti napríklad leukémiu, tak vtedy sa to dá využiť, darovať a na to, keď sa hodí na darovanie a geneticky sa hodí aj nejakému pacientovi, tak sa vie táto krv využiť. Takže týmito kmeňovými bunkami vieme ešte zachrániť aj iných ľudí, nielen tieto deti hlavne, alebo aj dospelí, ktorí majú onkologické ochorenia, leukémie a podobné veci, ale vieme im vyhoviť napríklad ráštep chrbtice novorodencom, pretože pupočníková krv sa odoberie pri porode, ale vy ju nemôžete hneď použiť, pretože keď ju spracujete, musíte mať kontrolu kvality. To trvá také 2 týždne. Na to, aby chirurgovia vedeli zakryť tú ranu, to rozštiepenej chrbtice, potrebujú robiť chirurgický zákrok a vtedy sa dajú využiť darované bunky z pupočníkovej krvi od iného dieťatka, ktoré už sú vyšetrené, už sú pripravené na použitie a toto by sme radi robili. To by bola jedna. Potom sa dajú použiť aj tie vlastné po tých 2 týždňoch, keď dojdú výsledky, že to je sterilné a môže sa použiť aj tá vlastná pupočníková krv. Ale takisto aj bunky z tkaniva pupočníka, ktoré sa dajú vyizolovať alebo sa dajú nechať vyrásť, ale to trvá potom dlhšiu dobu. Čiže pokiaľ treba ešte nejaké ďalšie chirurgické zákroky s ďalšou regeneráciou, nepodarí sa hneď všetko zavrieť na prvýkrát, to máme plánovanú spoluprácu s detským neurocentrom v Bratislave. Bola, kedy neboli vedomosti o tom, že treba nechať dotepať pupočník. My ste sa s tou témou stretli. Teraz sa už objavujú práce, ktoré hovoria, že dotepať pupočník má benefit pre určité dovyvinutie sa toho novorodenčeka. Čiže dnes, pokiaľ máte požiadavku na pôrodníkov, že majú nechať dotepať pupočník, kľudne môžu. My nepotrebujeme, pri tých transplantáciách krvotvorby
potrebujete mať veľký odber pupočníkovej krvi, aby bol dostatočný aj na treba z 10-ročného leukemika, dieťa, ktoré má leukémiu. Tým, že rastú, majú určitý predpísaný počet tých kmeňových buniek na kilogram váhy, tak pokiaľ by sa odobralo len 30 ml tej pupočníkovej krvi, 40 ml, no tak to stačí možno tak na ročného, dvoročného pacienta. Veľmi rýchlo by sa tie krvi vyradili z toho titulu, že nebudú dostatočné. A zatiaľ ešte tie metódy množenia kmeňových buniek nie sú v klinickej praxi. Ale čo sa týka týchto účelov, tak tam nie sme limitovaní, že musíme mať veľké transplantáty. To bol vlastne aj problém treba z Eurokordu ako medzinárodnej banky, že je ľúto Eurokordu vyhadzovať tie pupočníkové krvi, ktoré nesplňa ten limit na zaradenie do medzinárodnej výmennej siete. To znamená, ich skladuje. A teraz vlastne, keď sa objavili kliniky, kde sa to dá experimentálne skúšať na iné diagnózy, tak konečne sa našlo využitie aj na tie malé transplantáty darované. A toto je vlastne ten spôsob, že tam sa dajú na takéto regeneratívne účely, či je to napríklad autizmus, alebo sú to cievne mozgové príhody, to sú dospelí ľudia. Tam je výhoda, že sa dajú dať dokopy viaceré tie jednotky pupočníkovej krvi a takto sa to dá podať tomu pacientu. Takže nie, že by nám nezáležalo na tom, aby ten odber bol čo najväčší, ale aj ten malý odber je pre nás vhodný. Lebo na to opíchanie tej nehojacej sa rany nepotrebujete také veľké množstvo na transplantáciu krvotoku, keď má niekto leukemiu. Diabetikom, ktorým hrozí amputácia dolných končatín, rôzne nehojace sa stavy, bredy, ktoré sa vytvoria hlavne na dolných končatinách. Tieto častokrát končia ozaj amputáciou a keď už začnete raz amputovať končatinu, tak vlastne to pokračuje ďalej. Možno to poznáte, málo ktorý z tých zamputovaných sa dožije viac ako 5 rokov po tom, ako mu bola amputovaná končatina, lebo to potom už ten organizmus ozaj zaťaží veľmi. Takisto pacienti s poškodeným okom, ktorí nemajú to oko funkčné, treba obnoviť funkčnosť kmeňových buniek okolo rohovky, aby tá rohovka, ktorá sa použije, ktorá sa odtransplantuje od umretého darcu, tak aby sa mohla prihoviť a bola vyživovaná, tak potrebuje kmeňové bunky dodať naspäť do toho oka. Napríklad z toho druhého oka, ktoré má zdravé, tak sa zoberie vzorka tých buniek. My vieme v laboratóriu namnožiť na amniovej vláne, to je tá amniová vlána z toho pôrodu, ktorá zostane ako odpad. A tá amniová vlána má tú unikátnu vlastnosť, že ona vie vyživovať tie bunky z toho oka do takej miery, že potom, keď sa to rozrastú sa po tej vláne, že potom, keď sa to priloží naspäť, tak sa vie zregenerovať tá limba, tzv. Limbálna oblasť okolo tej rohovky a potom sa môže vykonať transplantácia. Keď by ste ju vykonali skôr, tak tá rohovka sa nepríjme, lebo nemá čím vyživovať. Takže toto je tiež dôležitá aplikácia, ktorú by sme radi zaviedli do praxe. Čiže darovaním tkanív z pôrodu, ktoré už teda vaše dieťatko nepotrebuje, môžete byť ozaj veľmi užitoční, či už pre tento projekt, alebo pre akéhokoľvek pacienta, ktorý bude ohrozený na zdraví takýmto spôsobom, ako som popísal. Čiže čo všetko to obnáša zo strany dárkyne. Je to určitý proces, ktorý žiaľ trošičku vyžaduje vašu ochotu, alebo teda čas, lebo si musíte vypočuť tú informáciu k tomu darovaniu. Toto sú všetko veci zo zákona dané. My si nemôžeme dovoliť len tak zobrať tie vaše tkanivá a niekde ich použiť. My potrebujeme na to váš informovaný súhlas. Na to, aby ten súhlas bol informovaný, tak musíte najprv si vypočuť nejakú informáciu od toho lekára, ktorý robí výber dárkyne, lebo aj to je zo zákona dané, že lekár musí robiť výber dárkyne a ona musí splniť nejaké kritériá na darovanie. Čiže je tam nejaký anamnestický dotazník, ktorý má žiaľ 60 otázok zo zákona. Ale sú to väčšinou len také jednovetové otázky, ale vy len dáte, že áno alebo nie. Takže ide to rýchlo. Na základe tohoto anamnestického dotazníka plus teda na základe zdravotného stavu, o aký pôrod sa bude jednať, či sú tam nejaké komplikácie a tak ďalej, vie ten lekár posúdiť, či by mohli byť tie tkanivá od toho vášho novorodenca, toho dieťatka použité na takéto účely.
Ak to všetko prejde, že to je OK a váš porod sa vydarí tak, že nedostanete nejakú horúčku alebo nejakú inú kontraindikáciu, ktorá by znemožnila odber tých tkanív, tak potom sa tie tkaniva odoberú a vy ešte dávate súhlas s potrebnými krvnými testami, lebo my musíme ešte dovyšetriť vás ako dárkyňu, že ste ozaj medzi tým nechytili nejakú infekciu a že teda ozaj tie tkanivá, ktoré ste darovali, že sú 100%, že tam nie je žiadny problém nejakej infekcie. No, potom odbere, teraz po tom pôrode, personál pôrodnice vie, ako to má už ďalej zabaliť, nahlásiť nám a my už potom zariadíme zvoz do spracovateľského laboratória špecializovanou kurierskou službou. V našom laboratóriu to sú také špeciálne čisté priestory, kde sa pracuje v sterilnom prostredí, kde je viacnásobne chránený aj ten materiál, aj samotný ten pracovník v takých biohazard boxoch, takže musí to byť všetko v dôkladne sterilnom prostredí, lebo tie bunky nemajú žiadny imunitný systém, sú vybraté z tela von. Takže kvôli tomu by akákoľvek kontaminácia, ktorá by tam bola, by zničila tie bunky, by sa tam pomnožili baktérie alebo plesne. Takže tomu sa spracovalo všetko v špeciálnom laboratóriu, ktoré máme na tento účel pripravené. Takže čo je našim cieľom? Našim cieľom je vyizolovať, zamraziť, nazýva sa to mononukleárne bunky, to sú bunky, ktoré patria do sústavy tých imunitného systému, ale medzi nimi sú aj tie kmeňové bunky. Čiže či už tie krvotvorné kmeňové bunky, alebo tie, ktoré sú zároveň schopné urobiť aj cievy, alebo výstielku ciev, to znamená, pomôžu pri regenerácii rany, že sa tam vytvoria nové cievy a to tkanivo sa zregeneruje. Takže to využitie už bolo spomínané, je to hlavne pri komplikáciách diabetu, ľudí, ktorí majú dlhšie ako 10 rokov diabetes, tak v polovici z nich sa prejavia nejaké komplikácie. A keď si predstavíte, že máme na Slovensku okolo 380 000 diabetikov, to znamená, dajme tomu, že aj keby bolo len 100 000 tých, ktorí už majú viac ako 10 rokov ten diabetes, tak 50 000 z nich sa prejavia rôzne komplikácie, ktoré môžu končiť amputáciou. My začíname teraz vlastne takú informačnú kampaň. Budeme sa snažiť získať na spoluprácu diabetológov, ktorí keď objavia takúto začínajúcu sa, lebo nie je problém s tými disciplinovanými pacientmi, tí sa objavia zavčasu. A vtedy sa to dá aj ľahko vyliečiť, aj možno bez kmeňových buniek. Horšie je, keď to niekto nevie, že to má, alebo zanedbá to, alebo je to taký typ človeka, že mu na tom nezáleží, tak potom už musia to riešiť, už je to potom problém. Takže budeme spolupracovať s diabetológmi, ktorí budú nám takýchto môcť nasmerovať na nás. Pokiaľ ten diabetik už bude teda už dlhšie diabetik, čo predpokladám, keď bude mať takúto ranu, tak použijeme tieto darované bunky. Ale vzhľadom aj na tú schopnosť robiť určitú prevenciu, tak my vlastne, keď budeme spolupracovať s tými diabetológmi, tak im povieme, že informácie, ktoré podajú novodiagnostikovanému diabetikovi, ktorý má, dajme tomu, 40 rokov, tak tie kmeňové bunky jeho vládzu ešte regenerovať, lebo na začiatku tej choroby tá nedostatočnosť alebo tá neschopnosť tých buniek hojiť také rany sa prejavuje až po 10 rokoch a viac, odkedy mu zdiagnostikujú diabetes. Takže my budeme robiť aj takú vec, že budeme priamo od týchto ľudí, ktorí dostanú diabetes, tak pokiaľ budú mať záujem si urobiť takú zálohu, že dajú si odobrať vzorku tukového tkaniva, tak my vieme izolovať tie kmeňové bunky z tej vzorky, vieme ich uskladniť a keď by náhodou sa u neho vyvinuli takéto komplikácie, tak bude mať už svoje vlastné kmeňové bunky, nebudú to musieť byť tie darované, lebo tie darované len viac menej naštartujú to hojenie, ale funguje to, vidíte, že to funguje. Ale ideálne je to mať z vlastných kmeňových buniek toho mezenchymového typu, to znamená, tie sú aj v tubu. Tie napríklad sú v tubu. Takže budeme sa snažiť robiť aj takúto osvetu a zamrazovať, izolovať a zamrazovať tieto bunky aj pre takéto účely. A to nie sú len diabetici, to môžu byť napríklad poinfarktové stavy, po prvých infarktoch, slabých infarktoch. To sú ľudia, ktorí keď raz už dostali infarkt, tak je určitá percentuálna pravdepodobnosť, že dostanú aj druhý infarkt.
hlavne keď tam je nejaké postihnutie také, čo sa nedá odstrániť, úplne vyhojiť. Takže tu napríklad sa zisťuje, že najprv sa to píchalo priamo do toho miesta poškodenia katetrom do srdca a snažili sa takto zregenerovať tú jazvu. Ale potom zistili, že to až tak veľmi dobre nefunguje a teraz nakoniec zistili, že stačí to podať do srdcovníka, to znamená tie bunky akoby do toho vaku, v ktorom je srdce a to srdce si samé zoberie tie bunky, kam ich potrebuje. A aj keď sa neodstráni tá jazva, tak výkonnosť srdca sa zlepší natoľko, že ten človek má potom z toho benefit. Takže aj takáto možnosť prichádza do úvahy. Potom sú rôzne ešte ďalšie aplikácie, hlavne ortopedického charakteru. Tí ľudia, čo začínajú mať problémy s kĺbami, s kolenami, športovci, tak tí všetci môžu ešte, kým sú mladí a môžu si dať zamraziť tieto bunky. Chceli by sme aj takúto službu zrobiť pre nich. No a potom samozrejme som spomínal tých novorodencov, ktorí majú ten ráštep buď chrbtice alebo aj podnebia, s tým, že teda tie bunky potom sprevádzajú, tie vlastné bunky, sprevádzajú toho človeka až do tej dospelosti, lebo málo kedy sa podarí na prvý šup alebo na prvú operáciu zahojiť celú tú ranu. Väčšinou vidíte často aj u tých detí, ktoré rastú, že majú ten ráštep, že to vidieť aj na pere, ale že to niekedy vidíte až na tom podnebí vnútri, lebo to nevidíte, ale oni tam majú ten problém s prehltaním, s spracovaním potravy a tak ďalej a tak ďalej. Takže niekedy, až keď oni sami dorastú do dospelosti, že sa môžu potom urobiť tie zákroky, že sa im môže dať nejaké náhradné podnebie, tak tam sa uplatňujú kmeňové bunky, aby sa treba tá náhrada dobre prihojila, alebo aby sa tam mohla vytvoriť kosť, tak ako sa má vytvoriť a potom už chirurgiou sa im tam zabezpečia aj tie mäkké tkanivá, aby sa tomu robilo normálne podnebie. Takže toto je taká tiež oblasť. Takže ak nechcete, tak teraz sa nepozerajte, ukážem vám taký vred, aby ste vedeli, tí, ktorí máte záujem, že o čo ide. Vidíte, takto sa vytvorí, lebo tí diabetici často strácajú citlivosť. Tam ide pred tým poškodením tej nohy, ide častokrát neuropatia takzvaná, to znamená, oni strátia citlivosť a nevedia, že ich niečo tlačí, že ich omíňa niečo. A urobia si otlak. A ten otlak vypadne a zostane tam vlastne takáto hlboká rana. Keď to niekto zanedbá, tak to je potom až do kosti a keď to chytí kost, tak tam už len je amputácia. Takže to sú také vážne veci. A vidíte, tu boli použité kmeňové bunky. V podstate prvý obrázok je ten stav pred liečbou, druhý je mesiac po liečbe a tretí je 2 mesiace po liečbe. Takže skutočne toto je práve s tou darovanou pobočníkovou krvou robené. Takže skúsenosti s tým už sú. Dúfam, že sa nám bude dariť spolupracovať s chirurgami, aby to boli ochotní takto aplikovať a zachraňovať, lebo je to trošku aj taká nevďačná téma, lebo väčšinou medzi tými diabetikmi, ktorí majú tieto ochorenia, sú aj tí, ktorí na seba veľmi nedbajú. Takže tam je potom aj ťažký prístup k tým pacientom a potom niekedy sa nedá vyhnúť ani tým amputáciám. Ale určite časť je taká, ktorá o seba sa stará a aj dodržiava nejaký režim a napriek tomu sa im niečo také stane. Takže pre tých sme tu k dispozícii, musia byť aj disciplinovaní tí pacienti, lebo aj keď sa takáto rana začne liečiť, vidíte, to trvá 2 mesiace. Nesmú si to zanedbať, musia chodiť pravidelne na prevezy a tak ďalej a sa to kontroluje. Takže toto je napríklad teda taký jeden z našich cieľov. No, to tkanivo pupočníka je takisto vhodné na takéto regeneračné účely. Takže to nemusíme sa pri tom zdržovať a len s tým, že tá pupočníková krv to sú bunky, ktoré sú každá solo v tej pupočníkovej krvi, čiže my ich vieme dostať ako suspenziu na použitie, kdežto tieto tkaniva pupočníka sú lepivé, to znamená, oni sa pripoja alebo prilepia na podklad, alebo pripoja sa jedno na druhú, lebo oni vytvárajú už to tkanivo, ktoré má nejakú konzistenciu, drží pokope, to nie je už krv. Takže má to tiež svoju výhodu, lebo tieto bunky sú vlastne tie, ktoré nesú hlavnú zodpovednosť za zregenerovanie tých tkaní v tej rane. Okrem tej pupočníkovej, ktoré to len naštartujú to hojenie. Takže tieto sú priamo na to vhodné, na takéto účely z toho tkaniva pupočníka. Na tej amniovej blane sa dajú namnožiť ešte aj pokožkové bunky. A
keď sa aj takáto rana ešte celkom nedohojí, tak sa vedia tam priložiť ešte tá amniová dlana s vyrastenými tými pokožkovými bunkami a vie tú ranu dohojiť. Aby tá rana netrpela akýmkoľvek odrením alebo nejakým poškodením, aby sa tam znovu neotvorila a neatrila sa tá rana. Takže na tento účel teda je vhodná aj tá amniová dlana. Okrem tých očí, čo som vám spomínal, že sa to tam dá použiť, tak ešte aj na takéto účely. Čiže prekryť tú nehojacu sa ranu, pomôcť tú ranu, aby sa lepšie hojila, aby sa aj dobre dohojila. Toto je napríklad obrázok zo spracovania tej amniovej dlany, ktorá sa potom pripraví na také štvorčeky 4x4 cm. A toto je práve pre tých oftalmológov, ktorí to potom používajú na tie oči. Takže chcem vám aj povedať, že teda na prvom rade nejde o biznis, ale o to, aby sa konečne využívali kmeňové bunky, aby sme nepotrebovali kupovať drahé, by som povedal, pomocky alebo kmeňové bunky zo zahraničia na to, aby aj našim pacientom sa dalo pomôcť. Lebo teraz sa dosť veľa hombuku okolo toho robilo kvôli darovaniu tkanív alebo pupočníkovej krvi, ale hovorím, nikto si neuvedomuje, že my máme zdravotníctvo zadarmo. A keby skutočne naúčtovali zdravotné poisťovne vám nejakú operáciu, tak by ste videli, že sú to tisíce eur. A niekedy pri tých vážnych zákrokoch sú to aj 10 000 eur. Len my to všetko máme hradené z toho solidárneho princípu, že sa tam všetci zbierajú do tej zdravotnej poisťovne. To znamená, keď sa v zahraničí niekde použije takéto kmeňové bunky, tak oni si na to dávajú ešte ďalšie prirážky a ďalšie, tam sú aj iné platy, aj všetko, aj iné réžie, že potom pre tých pacientov, ktorí idú na takúto experimentálnu terapiu, ako to bolo s tou pupočníkovou krvou medializované, tak oni vlastne si to sami platia, preto je to také drahé. A keby to nemalo efekt, tak by to tí ľudia nechodili na tieto experimentálne kliniky. A z toho dôvodu, že sú to experimentálne kliniky, tak samozrejme tam musí byť nejaké poistenie, to znamená, to sú všetko výdavky navyše a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to nemá nič spoločné s darovaním pupočníkovej krvi ako takej, ako toho tkaniva, ale tie náklady sú spojené s tou službou. To je v zákone dané, že ani tkaniva, ani orgány sa nesmú predávať. Čiže ani sa nepredávajú. Keď idete darovať krv na transfúznú stanicu, tak nepredáva sa krv na iné pracoviská alebo niekde do inej nemocnice, alebo keď je nejaká kríza, ale predáva sa tá služba, ktorá je spojená, ktorú bolo treba vykonať s tou krvou, ktorá bola odobratá ako materiál. Takže toto dochádza často k omylu, že si ľudia neuvedomia alebo nevedia si to spojiť, lebo nie sú v tom zaangažovaní, že vlastne za čo sa tie jednotlivé platby realizujú. Takže som bol rád, keby ste nám pomohli s týmto projektom, aby teda boli aj hmatateľné dôkazy o to, že keď niekto aj na Slovensku daruje, že nejde to len do zahraničia, do výmennej siete, kde si do sveta na záchranu leukemických detí, ale že keď sa takéto tkanivá darujú, takže to bude mať význam aj pre našich slovenských pacientov.